Kľud, relax, dostupnosť a príroda. Ale len pre pár z vás. Predstavujeme vám apartmány v rezidencii Čerešňový sad. Budúci kupujúci budú môcť využívať komplexné služby v tejto rezidencii, a to privátny wellness, reštauráciu a kaviareň s terasou, klubovňu, detské ihrisko pre vaše ratolesť, a to všetko len pár minút od Vysokých Tatier. Po pekne využitých chvíľach s vašimi blízkymi si viete oddychnúť v apartmáne, ktorý si zariadíte presne podľa vašich predstav. Na výber je z väčších trojizbových apartmánov o výmeru 80 m2 alebo Z menších dvojizbových apartmánov o výmere 50 m2. Apartmány budú dokončené do štandardu bez kuchynských liniek, čo vám dáva voľnú ruku pri finalizácii, s ktorou vám veľmi radi pomôžeme. Ak chcete zažívať aj vy takéto pokojné večery už počas tohto leta, tak nás kontaktujte a radi vám tento raj ukážeme osobne.